Čo sa týka triedenia odpadu, v tejto lokalite je to určite veľmi, veľmi ťažké, ale na druhej strane veľmi dôležitá vec. My sme vlastne dlho rozmýšľali nad tým, ako by sme mohli pomôcť aj ľuďom žijúcim vlastne v Hlbokom. A skrsla z toho taká myšlienka, samozrejme, že veľmi si vážime podporu Mestského úradu a konkrétne pani Lošonskej, ktorá nám je veľmi nápomocná v tom, že sa začalo triediť odpad v lokalite Hlboké. Nám zabezpečili kontajner na plasty, ktorý tu doteraz nebol. No a na nás už bolo len rozmýšľať, ako formou by sme vlastne toto triedenie plastov mohli tu nauskutočniť. Ako sme povedali, je to dosť náročné, ale ohybnejšie sú naše deti ako vždy vo všetkom, takže sme vlastne začali túto aktivitu realizovať cez deti, ktoré sú veľmi šikovné a keď sa rozdajú sáčky a zvolá sa to na nejakú hodinu, krásne sa to vyzbiera, otvoríme im kontajner, uloží sa tento odpad tam. Pracujeme od minulého roka. Projekt funguje podľa mňa veľmi dobre, aj keď boli nejaké obmedzenia, čo sa týka korony. Máme pracovať najmä s dospelými klientmi, čo teda dodržujeme, ale našou aj láskou sú deti. Triediť plasty a odpad sme začali minulý rok. Dostali sme od mesta tie nádoby na separovaný odpad. Je to aj pre nás veľkým krokom, keďže sa tu predtým netriedilo. Chceli by sme držať čistotu, aby sme nemali všade sáčky, špinu, nie sme na smetisku. Chceme držať čistotu pre tieto detičky, pre rodičov, že keď aj volá kto príde, že aby videli, že máme čisto na dvor všetko.